že vás môžem privítať na tankových dňoch 2024 tu v Trenčianskych Stankovciach. Som nadrozmajster Peter Krajník a je mi cťou, mám tento najnovší tank ozbrojených síl Slovenskej republiky, bojový tank Leopard 2 a 4, ktorý vám bude odprezentovaný príslušníkmi 14. tankového praporu Trebišov. Tento tank bol vyvinutý začiatkom 70. rokov 20. storočia. Prvý prototyp bol hotový už v roku 1972. Rôzne verzie slúžia v nemeckých ozbrojených silách a v armádách 22 rôznych štátov. Dnes sú Leopardy 2 v armádách NATO. Tento tank Leopard 2 a 4 má 54 tón. Táto váha je poháňaná 12-valcovým motorom, ktorý má 1500 koňských síl. Otočiť sa. Leopard je vybavený kanónom kalibru 120 mm, ktorý môže odpeľovať dva odlišné druhy munície. Tank je tiež vybavený dvoma ťažkými guľometmi typu MG3 kalibru 7,62. Systém, ktorý jednoduchými krokmi môže v podstate zatiahnuť svojho protivníka aj pri jazde, a to je maximálnou rýchlosťou až do 60 km. Leopard 2 a 4 nemá problém ani s brodením, v podstate do 1,2 prípravy. 2,25 metra s prípravou, ale bez komína. A teraz môžete vidieť nádhernú súčinnosť, ktorú si pripravili chalani zo zbrojných síl. Lego, ktorý doprevádza môžeme takto nádherne prejsť. Ja si z minulého roku pamätám. S Black Hawkom. Tak v tomto tanku ma v podstate nie že prekvapilo, ale bolo všetko nové pre nás. Preto sme absolvovali, jak som spomínal, každá jedna funkcia musela absolvovať samotný kurz, samotný výcvik, a tak jak je vodič, strelec, nabíjač a taktiež aj veliteľ
Čo sa týka pozorovacích prístrojov, sú tam celkom iné ako v T72, ako mám porovnať z môjho hľadiska. Ten kurz, kto vás preškoloval? Vyškoloval svoju funkciu. Je 6 týždňov. Relatívne krátka doba, ale myslím si pravdepodobne asi musel prejsť s všetkými funkciami v tom. Tak áno, je to pravda. Je to pravda, veliteľ je schopný prevzať komplet riadenie celej väže. Je to jediný tlačisko, ktoré je Veľmi pekne ďakujem. Jednoducho